my sme sa do toho dúfali, že si na to ľudia zvyknú. Keď budú už tie názvy uvidieť, bude to jednoduchšie, ale Katka to urobila. Pekne. Počítači si to spravila tak, že na tom oznámení teraz, čo sa bude roznášať, každý bude na ten volebný obvod napísaný, len musíme tých ľudí upozorňovať, lebo každý to tak, že až budú voľby, dobre, že to ani nečítajú. Aby potom sa nestávalo, že budú chodiť všetci do kultúrneho domu, tak budeme to aj hlásiť, aj na internetu dáme, že bude aj v škole. V podstate viete si každý ten nohaj predstaviť, že od húlu po ten poobecný úrad, odtiaľ to zhruba, to bude kultúrny dom a odtiaľ to smerom na vršky do Livova, Gerib, to bude škola, cca. Stanú sa tam také veci niektoré, že napríklad pani Slobodníková v Jesenčanej si spomínala, že je z Geribu a je na Novej ulici, ale tam, kde napríklad urna, tak sa povie v komisii, že kde je pár, a to je pár výnimiek takých, že býva niekde inde. Takže, kde sa neboli ešte roznášané informácie? Do 14. februára. Nie, do 14. februára to musí byť. Má to nachystané, vytlačené, už tu máme aj tie zoznamy strán a teda politikov kandidujúcich, takže prebeh budúceho týždňa sa môže začať to roznášať. Ty si už tuším zvolala aj komisiu na poučenie, zvolí sa, tam sa už zvolí predseda. Predsedovia, zapisovateľka bude Žanet, budeš v kultúre a pani Demová bude v škole. Ak ešte niečo máte, tak sa pýtajte, ale potom spravíme nejakú brigádu na ten detvianský kríž. Musíme nájsť už toho znalca, nech to hodnotí, aby sme to dobrali do majetku. Takže tú školu tam, tu by sa nemohla pomohol radiť, alebo napísať zákazku, alebo čo. Aby sa tam voľa to nespravilo. Ale tak skôr, že sa dal tabuľku, že na vlastné nebezpečie. No tak kvôľa, že kvôľa, že kvôľa, zákaz tu bude tak tam. Tak dobre, ale nejakú takú výstražnú by sme boli krytí, alebo čo ja viem čo. No. Uvidíme na jar, všetko uvidíme, jak sa budú odvíjať financie, podielové dane, čo s nami porobia do školy, do družiny. Až mám dobrú informáciu, sa prihlásilo už vyše 30 detí, 36 až myslím. Takže tam, neviem, ako sa to ešte bude riešiť aj personálne. Deti v škôlke máme tiež dosť. Aspoň to je naša výhoda, že teda tie podielové dane na tomto, že máme dosť detí zatiaľ, alebo. No ešte treba to uvítanie detí zavolené široko, že najvyšší čas, neviem, teraz je sústredenie, asi tam musí ísť, lebo není vedenie, potom je ples, no a potom máme, no a to vás len poprosím, že pomôcť, hlavne toho 17. februára bude koncert. Dúfam, že nám nezdemolujú kultúrny dom rokovej kapely. Metropolis skoncertuje nejakú šnúru, majú aj s nejakou českou kapelou, plus volá, neviem presne, ak sa volá tá kapela z Rábel, čo hrajú od Kabátu, tie veci. Ako? Kabátiva, oni hrajú Kabátu. Kabátoviny. Pred koncert budú mať taký 16-ročný, viac menej deti tých hráčov, čo hrajú od Desmodu nejaké veci. Takže od 8. zhruba do polnoci v piatok koncert. V sobotu je ukončenie Ligy majstrov v telocvični diskotéka a v nedeľu veľké lovce chcú prísť hrať divadlo Kuba, majú nacvičeného. Takže bude 19 a tým potom asi končíme fašiangy a už v stredu je škareda streda. Boli tu aj takí chlapci z Radavy. Aj sa mi to celkom pozdávalo, že diskotéky, tak podľa uváženia, ale až tiež až po polste, po Veľkej noci som im povedal, lebo už to sa nedal načasovať. Majú na to povolenie, vedia zabezpečiť usporiateľskú službu, vedia zabezpečiť bufet s registračnou pokladňou, všetko. Pokiaľ sa dohodnete, dá sa im poplatok za telocvičňu, za kultúrny dom, taký, aký je schválený samozrejme, ale plus teda tá kaviareň, keby mali bufet, tak aby z toho tiež niečo zaplatili. Viac menej by sme mali po starosti, pretože mladí chcú diskotéky a robiť to nemá. Pokiaľ by to výrazne akože nedemolovalo dedinu, no tak nie také, jak tu bola
minulom volebnom období žiadal, že každý týždeň v piatok, že cel, do prenájmu úplne kaviareň, že každý piatok bude diskotéka, to nie, ale ja neviem, dajme to raz za mesiac, alebo raz za pašek, to oni sami uvidia, koľko im aj dojde ľudí tam na tú diskotéku. My sme chodili sa aj oni musia chodiť. Možno raz za 2 mesiace, s tým, že som im povedal, že TJ robí hodové a veľkonočnú, že tam, a po prípade, keď budeme robiť vstávanie mája zase, je to ako tradícia, že by bol nejaký majáles, tak tam tiež nie, ale potom, ja neviem, v lete, hlavne v lete, keď sú prázdniny, ale no, nie každý týždeň, lebo tí ľudia okolo tiež chcú mať nejaký kult. No ešte sa chcete niečo opýtať? Pokiaľ nie, prejdem poslednému bodu nášho programu dnešného, to je záver. Ďakujem vám všetkým za účasť. Peťovi, ľudia si na to zvykli. Môžeme, dúfam, použiť články z vašej stránky, niektoré dobré linky.